Hrách dozrel a je pripravený na kosenie. Preto si spolu v tomto videu ukážeme celý proces, ako taká žatva prebieha, akým problémom sme čelili pri kosení a odvoze a ako nás šokovala úroda. Do starších videí už viete, ako vyzeral hrách počas celej sezóny, ako sa vyvíjal, že to nebolo vždycky všetko ružové a že veľa vecí sa mi nepodarilo, ako napríklad ustriehnúť buriny. Tak dnes stojíme pred posledným úkonom, aby sme mohli vidieť plody našej celoročnej práce. Tak sa na to poďme spoločne pozrieť. No seru ste majstri, začíname žatvu, ide kombajn kosiť hrách, tak ja už som zobral vlečku, ideme na pole, tam sa stretneme, takže vidíme sa na poli. Začneme na tom veľkom poli, v tom 5 hektárovom, na ktorej sa zalištuje a uvidíme, sám sa zvedavý, čo z toho bude. Treba to zobrať, kým tam ešte voľačo je, lebo keď to vypadá, tak už nebude ani to málo, ale nevadí, no taký rok, nič s tým nespravíme. Tak, držte palce, nech to dneska podarí všetko pokosiť, aby bolo všetko na poriadku. Teraz keď som tu pozerám, že aby to aspoň bolo toľko, sa ten kombajn zaplatil, tá služba, lebo naozaj to hrozne vyzerá. No sám som zvedavý, bude to zaujímavé, veru. My sme sa tu vystrojili, ak keby toto pol chotára ideme kosiť, tu je jedna vlečka, druhá vlečka a my budeme radi, keby len tejto bolo, nie? Keď to tak vidíme, jak ten hrách vyzerá. No, je to tak, že aspoň keby sme jednu naplnili, bolo by dobre, ale keď vidím, aká je to bieda, tak to by aj pre Jánošika bolo málo. 200 kg zasiala, 300 kosí. Áno. Čo už, no tak bude aspoň dobrá predplodina, keď nič iné. Ale pšenica, tá dúfam, že tá už bude, to už bude také lepšie nálade a lepšom duchu, lebo tá vyzerá pekne. She don't need promises, she just wants the truth. She brings the calm just like a quiet prayer fills the room. Kisses like Sunday, fights like Friday night. And I'd go to hell and back just to hold her tight. She slips right through my hands and shows up like nothing's changed. Yeah, she's wild when she wants, like she's never coming down. There's a storm in her blood, but I see heaven in her brown eyes. It kills me every time. She don't belong to anyone, but she's a little bit mine. Dancing like no one's watching, barefoot spinning round. A firecracker 4th of July, she's moving at the speed of sound. She makes it look so easy as she walks away. Can't help but wonder what will make her stay. She slips right through my hands. Wonder if she'll ever change. Yeah, she's wild when she wants, like she's never coming down. There's a storm in her blood, but I see heaven in her brown eyes. Oh, it kills me every time. Yeah, she don't belong to anyone, but she's a little bit mine. Yeah, a little bit mine. Prvýkrát sme si palili, len som akorát nestiel kameru zobrať, lebo som to nečakal, úprimne nečakal som, že toho menej bude a akože však poďme pozrieť, koľko toho vlastne vysypal sem.
Tak chcem ešte jeden, ale to bude plné. Právame tak, že keď tu to naplní a ešte mal čo kosiť, že by sme videli, že to nevôjde ešte do hentej, No. tak ja poviem zobrať tú zelenú. To bude málo. Neviem, uvidíme. Dal nám tomu Ivanovi radšej, to bude asi lepšie. Ivanovi si máme pripravočku. Že keby volačo, tak že nech mi len potom otvorí s ďalkovým bránu. No. A on má kde? Doma či? Doma ju mal. Ahoj Ivan, neruším ťa. Akurát kosíme hrách, no pozerám, že voľako to lepšie sype, ako som čakal. Vedel by si mi potom náhodou, ak by náhodou nám to nevydalo, otvoriť bránu s jalkovým, že by som tú lečku zobral. Lebo to len pre istotu reku, že náhodou, že teraz ti zavolám, aby neviem, vieš, som nevedel, že dobre, ďakujem veľmi pekne. Keby sa niekto pýtal, že prečo kosíme v noci, tak by nás nevideli, že kradneme vlastný hrách. Čo? Po tme sme prišli kradnúť vlastný hrách. To aby sme nevideli, koľko jeho málo. No. Ale ako ja som už toto je... Akože, no dobre no. A nesypie sa stade, tam sme zabudli tú pásku dať. Dobre, donies lečku a donies pásku. No. Čo je? No, utekám akurát pre lečku, ďalšiu. Som milo zaskočený, čakal som to oveľa horšie, ale tak niekedy lepšie byť nastavený tak negatívne a potom byť radšej milo prekvapený, ako byť nemilo zaskočený. Tak našťastie mám takto kamarátov a vieme si pomôcť, tak idem zobrať susedovi lečku. Už mám vlečku druhú, tak už mierim pomalinky na pole. Skontrolujeme, či je všetko zavreté, aby sme náhodou nesypali mimo. No a dobre, vyzerá, že sa nám to dneska podarí skončiť všetko. Takže je to fajn, akože už to vyzeralo to také, už som bol taký, že škoda sa teším, že pekne to videjko bude, nie, že začneme kosiť a fajn, potom sa to voľako tak všelako tie plány rozišli, neskôr prišiel kombajn, voľako sme sa nevedeli zladiť a už vyzeralo to tak, že ani z toho poriadne nič nebude z toho hrachu, ale ku podivu, čo sa tam nasypalo, takže som rád, no dobre je. A zase to potvrdzuje to, čo som už hovoril dávnejšie aj, že na čo sa ja budem strachovať, dám niečím obávať, čo nejak neviem ovplyvniť. Takže hovoriť to môžem, ale vidíte, no sám sa podľa toho niekedy neriadím a niekedy proste ten strach prevládne, darmo.
Ďuri pozerá nové bočnice. Ivan robil, sused, na jeho vlečku. Takéto plechové, tak pozerá, obdivuje, ako spravené. Uvidíme, taká do rezervy, ak bude treba. Ale hen tam nakopčil riadne do tej dvojkolky. Tak možno to vôjde do týchto dvoch. Do tej 9 tonky našej, tej červenej. A do tej dvojkolky. Končíme, vysypa sa posledný zásobník už do lečky. Skončili sme kosiť, Casey odchádza. A my to necháme v lečky teraz do rána, lebo však už je skoro polnoc. Lebo už nebudeme teraz do haly to zaniesť, necháme to tu, pršať nehlásia, ani rosa není. No a zajtra by sme to preniesli, tam kde to potom dáme do big bagov. Teda uvidíme, dosť toho je, tak uvidíme, či budeme toľko big bagov a voľak to porobíme. Ale teraz to ostane tu, ideme domov a zajtra to budeme upratovať. Dobre, a utekaj prvý. No tak to som zero nečakal, že budeme takto kosiť, to som si nepredstavoval. Ale nevadí. Sranda bude vidieť aj tá predstava, keď sme sem došli, že jak sme len rozmýšľali, nie, že aby vôbec na kombajn bolo z toho. A akože prekvapilo to. Je dosť možné, že sme začínali dosť v takom zlom mieste. Z toho kraja, že to tam zle vyzeralo a v strede, keď som potom pozeral, keď kosil, tak to vyzeralo také lepšie už, takže je to fajn. Nepokosili sme ešte tie dve malé roly, ale to už... Tam sme sa nedostali teraz v noci, lebo tam sa ide cez takú jednu uličku, takú, kde ľudia bývajú, sú tam autá. A no to by bol problém. A keď vedľa bude mať pokosené Ivan, tak potom by to pokosil buď on, alebo kto, to on proste teraz nemohol, ale to vám všetko ukážem, všetko vysvetlím. Uvidíte, bude to zaujímavé ešte. Na teraz dobrú noc a vidíme sa zajtra, keď to budeme upratovať. Dobré ránko, tak ako ste včera videli, možno potom nevideli, tak sme pokosili to veľké pole hrachu. Teraz skontrolujem traktory olej a ideme na pole a ideme zaniesť tie vlečky pekne pod strechu. Tak sme sa bavili s ocinom, že na tej dvojkolke tam je dosť veľa, tak že odoberieme stade, prehodíme do tej sivej vlečky, lebo tuto sú také hrbolce na ceste, aby sa na to nevysypalo, alebo bola čo horšie nestalo, lebo naozaj je tam taký celkom dosť kopcom a už tak tá vlečka má dosť veľké nadstavby, takže veľa námahy to nebude stať, do lyžice vysypeme cez šúber, presúvame do druhej vlečky a vybavené. No, tu už vychádzame, tam sú vlečky, tak toto vyzerá pokosené. Krajšie to je, keď už ani tá zelina, čo? Dobre, jaká tam je kopa tej zelenej. No, to má akurát. Ešte šťastie, že máme takých dobrých kamarádov a že si vieme pomôcť. Dobre.
zapneme prvú loďku a ideme ju zaniesť do tej haly, čo ste videli minule. Tak poď ešte 2 metre. Není tam nič, ešte môžeš. Dobre, stačí. Prvá loďka je už v hale, videli ste. Tak utekáme teraz pre ďalšiu a takto ponosíme tam všetky. Zapnutú, teraz túto našu červenú, joj, troška pomalinky, lebo sa nám nerozsypalo na týchto hrbolcoch a zanesieme tam tú, odopneme a potom pôjdem tú sivu zobrať, tu tam asi vyklopíme, lebo tu musím vrátiť Ivanovi, takže taký je najbližší plán. Medzi tým asi ešte spravíme, medzi tým ešte by sme dali obedík a tak. Akože tuto cítil na ceste, že volá čo za sebou má. Každý kopček hneď o jeho dusilo, ale dobre, prišli sme. Ako to taká lečka, že akurát tomu traktoru. Aké teplo z toho ide. No. Však ale hore tým kopčekom cítil, že volá čo ťahá. A s tou poslednou rozmýšľam, že či ju dáme do big bagov, alebo tam vysypeme na zem. Uvidíme, koľko toho je a podľa toho sa rozhodneme, keď tam uvidím na roli. Aby to dlho trvalo big bagovať, tak to len vysypem na zem a potom by sa to spravilo. Alebo možno nebude treba, neviem ani sám. To je také, že všetko sa tak mení za jazdy, lebo inak príde kombajn, viacej menej toho je a podobne a podľa toho sa to prispôsobuje.
Takto sme vlastne upratali všetok raksemok, ukážem vám ešte potom. To mi to nejde, no poď. Tu je táto jedna kopa, to som ukazoval. A hen tam je jedna vlečka, druhá vlečka plná, takže paráda. Neviem to odhadnúť, koľko toho je presne, takže úrodu budeme vedieť, až keď to odvážime. Tuto ako ideme cestou, tu je tiež rach a tento vyzerá o dosť vyšší, o dosť krajší ako ten náš. Ale toto vyzerá, že je jarný, lebo to je taký celý ešte zelený a náš už v podstate zrelý. Tak sranda, že tento rok asi vyzerá, že skôr na ten jarný prišli dažde vtedy, keď bolo treba a tomuto nášmu akurát chýbali, lebo už bol v inej fáze tým, že bol siatý na jeseň skôr. Nevadí, no tak každý rok je iný. No, takže ja už som tu po pár dňoch, keď sme to pokosili a teraz by sa to hodilo troška zosumarizovať. Ja už som tu akurát pri tej kope hrachu, kde to nakoniec všetko skončilo. Tuto to je za mnou. Neviem presne, koľko toho bolo, jedine tak na vlečky, odhadom, čiže nejaký výnos vám nechcem zatiaľ hovoriť, lebo by to nebolo presné. To budem vedieť, až keď sa to predá, ale úprimne prekvapilo ma to v dobrom. Čakal som, že toho bude menej. Čiže to je dobrá správa. Momentálne teda cieľ je taký, nechať to tu na kope, ako to je. Všetko pekne pokosíme aj pšenicu a potom sa bude riešiť, čo ako s tým ďalej. Takže momentálne tá najdôležitejšia úloha pokosiť a schovať to pod strechu je za nami, to sme zvládli a teraz už čo príde ďalej, to budeme riešiť potom, čo bude potrebné, čo sa bude siať na poli, pšenica sa bude kosiť, čiže to ešte uvidíme, aj všetko ako to potom vyjde výnosovo. Pre dnes to teda bude všetko, ďakujem vám, že ste pozerali až do konca a ak ste zvedaví, čo sa bude diať ďalej, tak ma sledujte. Tu máte dve staršie videá, ak ste nevideli ešte a vidíme sa na budúce. Čaute.